a pozeraj. Odbor Praktická sestra. Žiaci získavajú vedomosti a praktické zručnosti potrebné na prácu v zdravotníckych a sociálnych zariadeniach. Učia sa ošetrovateľské techniky pri starostlivosti o pacienta. Odbor zdravotnícky laborant. Žiaci sa pripravujú na prácu v klinických laboratóriách, učia sa vykonávať rôzne druhy laboratórnych vyšetrení v krvi a moči a tým prispievajú k diagnostike rôznych ochorení. Odbor masér. Žiaci získavajú zručnosti prevažne v oblasti masérskych činností. Učia sa aplikovať rôzne masážne techniky a procedúry fyzikálnej terapie. Odbor asistent výživy. Žiaci získavajú vedomosti a zručnosti v oblasti fyziologickej a liečebnej výživy. Učia sa viesť dokumentáciu spojenú so stravovaním a poskytovať výživové poradenstvo. Zaujíma ťa viac? Príde na deň otvorených dverí. A kedy? 13.12. A kam? Na strednú zdravotníckú školu v Žiline.